Prípravu ekologického prostriedku na riad budete potrebovať sklenenú nádobku s dávkovačom, kastilské mydlo, ktoré je 100% organické bez chémie, destilovanú vodu a esenciálny olej. Najlepší je tento z firmy Bevit, červený pomaranč, je to čistý 100% prírodný olej. Kastilské mydlo zakúpite v špecializovanom e-shope na internete. Ja som si brala od firmy Altevita, nie je tam žiadna chémia, vlastne sú skvelé tieto mydlá. Potom destilovanú vodu si môžete napríklad zakúpiť v drogérii. Takže začneme plniť nádobku. Najskôr si nalejeme 200 ml kastilského mydla. Mydlo doplníme potom 200 ml destilovanej vody. Ako vidíte, už sa nám krásne na vrchu začína vytvárať bohatá pena. No a posledná ingrediencia bude tento esenciálny olej. Nakvapkáme si 15 kvapiek, inak tá vôňa, to stojí za to. Pozrite, aké krásna farba toho esenciálneho oleja. Už sa teším, ako tento produkt budem používať. No a na konci nasadíme dávkovač a nádobku krásne rozrkáme, tak aby sa nám prepojili to mydlo s tou vodou destilovanou a s tými esenciami, teda s tým esenciálnym olejom. No a keďže mne sa ťažšie, jednou rukou sa natáča, druhou rukou pracujem, takže vám to len tak v tej miestnosti, ktorej toto natáčam, vlastne ukážem, ako krásne toto mydielko na špongy pení. Takže prídu si na to i tí, ktorí majú radi penu.